Aby sme mohli ďalej korelovať rôzne udalosti, je pre nás dôležité pochopiť fázy ich plánu. Vypočujte si úryvok z prejavu Egona Cholakiana Vladimírovi Putinovi. Podľa viacstupňovej stratégie globálneho antikultizmu je povstanie moslimského sveta tretím krokom v ich konečnej stratégii na dosiahnutie globálneho chaosu. Ako som už spomenul, prvým krokom je občianska vojna v Amerike. Druhým krokom je rozpad Európskej únie, sprevádzaný eskaláciou protimoslimských nálad a kritickým porušovaním práv moslimov. Tretím krokom sú rozsiahle moslimské povstania v Európe, po ktorých nasleduje zapojenie veľkých islamských štátov pod zámienkou ochrany svojich spoluveriacich. Vyvrcholenie tohto scenára je nasledovné. Hlavní islamskí geopolitickí hráči, využívajúci oslabenú a rozdelenú Ameriku a Európu, sa rozhodnú pre globálny odvetný krok. Totálnu vojenskú intervenciu s použitím jadrových zbraní ako pomstu za roky útlaku, nenávisti a ponižovania. Tento scenár zahŕňa povinné použitie jadrových zbraní islamskými krajinami, čo nepochybne vyvolá odvetné jadrové útoky. Vzhľadom na značnú nerovnováhu jadrových arzenálov medzi islamskými a neislamskými krajinami bude takáto konfrontácia nevyhnutne mať katastrofálne následky pre islamský svet. Bude to strašná tragédia pre celé ľudstvo. Podľa plánov globálneho antikultizmu povedie táto vojna bezprecedentným ľudským stratám. Cynicky počítajú, že počet obetí dosiahne najmenej 3 miliardy ľudí. Toto desivé číslo zahŕňa takmer celý moslimský svet. Takže teraz vieme, kto sú, aký je ich cieľ, ako aj ich akčný plán, ktorý je jednoduchý, ale cynický, podnietiť islamský svet k agresii proti oslabenej Európe a USA. Potom by pod zámienkou pomoci došlo k intervencii do konfliktu z neislamských krajín východného sveta, kde už majú moc antikultisti, aby sa situácia destabilizovala do krajnosti. Nakoniec majú v úmysle dostať rozdelený, vojnou zmietaný svet pod svoju totalitnú kontrolu. Je dôležité poznamenať, že podľa výpočtov antikultistov by táto civilizačná nielen vymazala predstaviteľov islamu z povrchu zemského, ale mala by za následok aj obrovské straty pre krajiny, ktoré sú v súčasnosti považované za bašty západnej civilizácie. Ich populácia by tvorila väčšinu miliardy obetovanej v tomto monštruóznom pláne.